Ahojte priatelia, vítam vás v sledovaní dnešného videa, v ktorom sa bližšie pozrieme na túto priamu čiaru pílu od firmy Narex z rady Camouflage. My sme si kompletnú tú radu predstavili pred pár mesiacmi, bola tam chvostová píla, kotúčová píla, táto priamu čiara píla, akumulátorové skrutkovače a dnes sa pozrieme konkrétne na túto priamu čiaru pílu. Tá rada Camouflage sa postupne rozrastá, už tu mám aj rádio, rovnako od firmy Narex, tej rady Camouflage, takže na to sa tiež pozrieme. Ale poďme sa teraz bližšie pozrieť na túto priamu čiaru pílu. Túto priamu čiaru pílu ste mohli vidieť pri niektorých projektoch. Zrovna na ďalšom pracujem, robím taký záhradný prístrešok a na krokovách potrebujem si urobiť oblúčiky, takže pustím sa s ňou hneď aj do práce. My si ju najskôr však v rýchlosti celú predstavíme. Takže začnem asi od tlačidla zapnutia, ktoré sa vám dá uzamknúť. Máte tu obrázok uzamknutia, čiže po zatlačení je tlačidlo spúšte uzamknuté. Na druhej strane máte tlačidlo odomknutia a potom vám priamo čiara píla ide. Takže týmto si to viete uzamknúť. V zadnej časti mám 4 Ah baterku, ktorá sa jednoducho vymieňa. Tam nebol žiadny problém. Potom tu máme nastavenie predkmitu. Používal som túto 3. a 4. polohu, čiže máte tam 0, 1, 2, 3. Takže dokopy sú tam 4 polohy vrátane 0. Takže používal som väčšinou túto polohu. Na druhej strane, priznám sa, to som si všimol až dneska, keď som sa pozeral na tú priamu čiaru pílu detailnejšie, tak som si všimol toto, neviem na čo to je, či sa otvára s tým odsávanie, alebo či tam je prídavný vzduch na ofukovanie, keď pílite, aby ste lepšie videli na čiarku, že vám bude ten vzduch ofukovať, to si môžeme dnes vyskúšať, na čo to je. Všimol som si, že to mám nastavené v polohe off, takže dám si to do polohy on, aby som zistil vlastne, na čo to slúži. V zadnej časti si viete, toto dám preč, aby sme to lepšie videli. V zadnej časti si viete regulovať uhol náklonu, čiže takto si to viete nastaviť. Máte tam znázornenú aj stupnicu, zaistite si a môžete píliť pod uhlom. Priznám sa, to som rovnako nemal potrebu použiť, takže som to nepoužil. Použil som odsávanie, čiže túto koncovku, na ktorú si napojíte vysávač, to som použil, to fungovalo bez problémov. A čo musím pochváliť, je výmena pílového plátku. Máte tu tento plastový ochranný kryt a keď ho takto potiahnete, tak ten plátok vám jednoducho odistí a rovnako si plátok vložíte dnu. Dokonca to aj vystrelí. Vyskúšam ho chytiť. Dobre, nechytil som ho. Ale tá výmena plátku je úplne bezproblémová, pohodlná. Táto spodná časť, nie je to žiadny plast, je to kovová časť, takže to je dobré, nezoderie sa vám to. A čo, poďme mi pracovať, lebo mám toho strašne veľa, potrebujem si spraviť tie oblúčiky. Bude to celkom zaujímavé, lebo tá krokva má hrúbku 4 cm a potrebujem si tam spraviť veľký oblúk, takže budeme s týmto plátkom robiť oblúčik do 4 cm dosky, tak poďme sa pustiť do práce. We'll be right back.
Tak obúčik mám hotový, je to pekne odpílené pod 90 stupňovým uhlom, ako môžete vidieť. Nie je tam žiadne odchýlenie, takže zvládla v pohode bez problémov 4 cm dosku, spraviť pekný rádius a poďme ešte niečo iné vyskúšať. Tak aspoň takto v rýchlosti sme si predstavili túto priamočiaru pivo od firmy Narex z rady Camouflage. Idem pracovať na projekte, takže vy ju budete vydávať aj pri ďalších projektoch. Budem ju naďalej používať, som s ňou spokojný. Ešte čo som nespomenul, tak všetky tieto čierne časti, čo sú táto časť, rukové, všetko je pogumované, takže je to dobré na držanie. Skúšal som teraz píliť aj s nastavením predkmitu na nule, lepšie sa mi píli na tej trojke a toto bude ofukovanie, lebo nemal som potrebu ofukovať si tú čiarku, aby som ju videl pri pílení, takže ofukovanie už bude mať v polohe on. Tak dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte like na toto video, ak neodobráte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu, nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a uvidíme sa na budúce pri ďalšom stroji od firmy Narex z rady Camouflage. Ahojte!